Príjemne dobrý deň, priatelia. Viacerí ste mi písali, nech si pozriem dnes debatu medzi Uhríkom a Šeligom, lebo vraj Uhrík dosť slabo argumentoval Šeligovi v otázke, kde je vlastne problém, že Monika Todová bola na nejakej spoločnej dovolenke s Pamelou Záleskou. A že vraj Šeliga tú debatu ako keby vyhral. Tak pán Šeliga, ak vám to teda pán Uhrík nevedel vysvetliť, tak mi dovolte, aby som vám to povedal veľmi stručne. Pani Todová je novinárka, ktorá teda sa živí tým, že určuje, kto je dobrý, kto je zlý, kto je, moralizuje tu v podstate, kade chodí. A ona by sa mala riadiť tzv. Etickým kodexom novinára, ktorý vydal Slovenský syndikát novinárov. A ten etický kodex hovorí, že ak novinár píše o nejaké veci, kde je osobne zaujatý, napríklad tým, že má prepojenie na osoby, o ktorých sa daný článok týka, v tomto prípade, ak Monika Todová písala o kauzách, ktoré rozhodovala jej, neviem ako to nazvať, milenka, priateľka, kamarátka Pamela Záleska, tak mala povinnosť uviesť, že je osobne v tom zaujatá a mala to povinnosť aj uviesť redakcia. Povedať, drahý čitateľ, čítate článok zaujatej novinárky, ktorá má osobné prepojenie na niektorých z osôb, o ktorých píše. Takže to je prvý rozmer. Druhý rozmer, pán Šeliga, teda, ak neviete, je ten, že Pamela Záleska je sudca. Sudca, ktorý musí mať nejakú integritu a nemôže klamať. Skúste sa opýtať pani Záleskej, že či na poslednom konaní súdnej rady dostala otázku, že či má prepojenie na denník N. A že či odpovedala na túto otázku, že nie, nemá. Ak ide niekto na dovolenku alebo do spoločnej postele s novinárkou denníku N, tak ako inak to nazvať ako prepojenie na tento denník N? Novinár nie je viac ako akýkoľvek človek a nemal by ani on požívať nejaké práva, na ktoré ten druhý človek riadne práva nemá. A určite novinár by nemal mať právo na prístup k informáciám, ktoré nie sú verejne dostupné, respektíve patria pod určitú formu utajenia. A tu vzniká teraz otázka, že či tá informovanosť pani Todovej, ktorá bola vždy taká príznačná, nepramení práve zo vzťahu, ktorý mala s pani Záleskou. Takže to je tretí rozmer tohoto problému. No a štvrtý problém, ktorý tu je a ktorý vždy bude pretrvávať od tohoto momentu, ako video bolo zverejnené, že je tam osobný vzťah. Ako sa tvoria rozsudky samosudkyne Pamely Záleskej? Kto ich píše? Vznikajú v posteli, v spoločnej posteli, alebo vznikajú niekde na základe osobného rozhodnutia, alebo obchoduje sa tu s rôznymi sadzbami, vybavuje to niekto a tak ďalej. Takže toto sú iba začiatočné otázky. A tak ako niekedy pri tých vyšetrovateľoch, ktorí chceli poliať kanistrom auto svojej vyšetrovateľke, sa hovorilo, že sú to Čaputovej chlapci, tak odkaz aj týmto Čaputovým dievčatám je, že ľudia už nie sú blbí. A veľmi skoro poriadok nastolený v týchto základných zákonných veciach bude. Pekný večer.